Nie? To ich hotel nejakú mysli. Tu bez vyľúčovať. Daj praska, ty svinia. Daj praska. I do piči si môže. Nemíš praska. No dai dosu per il contratto. Erik, ať protáhnu si, jo. Erik, na toto ráno nikdy nezapomeňme. Na toto ráno. Na toto ráno. Máš si zrejme. MBO, najkrajší budíček v živote. MBO, to som masu stlačí do spálky. To je klojelo, ty piču. No ladno. Večku mu. Aťa, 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 do tyči kury! Aťa, ja chcem vidieť, ako máš bradavky. Aťa, ako... Aťa, ja chcem vidieť, ako máš bradavky iba. Tak toto isté bylo. Počkaj. Ja záležím na to pič. Ale dá sa kondol? Aťa, čo nám ukáž bradavky? Do hlavy, tak říkám. Aťa. No také cipky mám, tak stará žena. Tomáš, jaké má cipky? Jaké mám bradavky? Povedz mi, jaké mám bradavky mám. Tak jak dve skoromačky? To je partida! Aktuáčka! Prišiel Jaroslav. Jaro! Slavná Jaroslava. Či? Dano, Dano, tak mi dať ty. Vidíme, za to se vyjde, Česku, za to. To poteral. A ja som chcel na také biele pičo, že to nesmám. Aťa, ukáž nám bradavky. Čo, Aťa, nám ukáž bradavky doma. Ježiš, to len Aťa. To je kamarátka. Naša najlepšia kamarátka, Aťo. Od teraz. Od dneska. Nepoviem ti, vieš, že ja som to tam rád. Aťa, čo nám ukáž moje bradavky. Aťa už mi klesol. Erik klesla. Kde hraje? Tam hej. Teraz je internacionál. Ty kak. Idzie do mnie, debil. Idzie do mnie. Widzicie, chlapci, a widzicie to, tak dopadla Eriková oslava. Bitka, kurvy, chlap, všetko jak má byť. Daj cigaret. Zapnú. Že... Jak to ide? Najúspešný raz, aké som zašiel do piča.